Predstavte si, že stojíte na západnom okraji Slovenska, na rozhraní Malých Karpát a širokej nivy rieky Moravy. Pred vami sa otvára krajina vôd, lúk a lužných lesov CHKO Záhorie. Tu leží Devínske jazero a lužné lesy Horného a Dolného lesa, jedno z najvzácnejších území tejto riečnej nivy. Nájdete ich medzi Devínskou Novou Vsou, Stupavou a obcami Vysoká pri Morave a Záhorská Ves. Keď Morava vystúpi z koryta, rozleje sa do šírky a zaplaví celé územie. Vzniká riečne jazero so sieťou starých ramien a s rozsiahlými zaplavovanými lúkami, jednými z najväčších v strednej Európe. Na malom priestore sa striedajú tvrdé lužné lesy s dubmi a jaseňmi, mäkké lužné lesy plné vrb a topoľov, zaplavované lúky a tiché vodné plochy s leknami. V starých stromoch žijú chrobáky ako roháč veľký, v korunách hniezdia orliaky morské a pri vode nachádzame stopy bobra, architekta riečnej krajiny. Prechádzka lužným lesom po záplavách pripomína tropický prales a zároveň posvätné háje, v ktorých naši predkovia uctievali svojich blízkych. Devínske jazero je dnes súčasťou mokrade Niva Moravy a európskej sústavy Natura 2000. K zachovaniu tunajšej prírody paradoxne prispela aj železná opona, ktorá obmedzila zásahy človeka a vďaka tomu sa tu zachovali druhy, ktoré z iných aluviálnych území už zmizli. Ak sa sem raz vyberiete, spomaľte na tempo rieky. Sadnite si na okraj lužného lesa, pozrite sa na odraz stromov vo vode a započúvajte sa doticha medzi spevom vtákov. Každá povodeň tu píše novú kapitolu príbehu rieky Moravy. Priamo tu, v CHKO Záhorie.